OK guys, tak ja vás vítam v tomto kanáli, ktorý som sa rozhodol založiť. Na mojom kanáli môžete nájsť tvorbu, ako je príbeh z hier a nejaké tie série hier, ktoré sa vám budú páčiť. Ja vám tam hodím nejaký ten popisok, na ktorý mi môžete potom napísať, že ktorú hru by ste chceli hrať, lebo akože nemám samozrejme všetky, ale dokážem skoro všetko vybaviť. A to je jedna vec. Druhá vec je tá, že nezabudnite ma potom podporiť lajkom, komentom a zdieľať, to je to najdôležitejšie. Ale samozrejme iba ak sa vám bude moja tvorba páčiť. Ja sa budem snažiť s vami komunikovať ako sa len najviac dá, lebo nie som až tak veľmi komunikatívny. A my môžeme ísť na to. A ešte jedna vec, čo vám k tomu poviem, je tá, že som jebnutý a ak budem nadávať, tak sorry, ale mne to nevadí a dúfam, že ani vám ne. Tak poďme na to. Good. Hold on! Nathan! They're gaining on us! I know. We'll crank it! Sam, I'm going as fast as I can! OK, a my sa dostávame k samotnej hre. Jedine ešte čo spravím je, že to stíšim, lebo aby mikrofón sa neprekrikoval s hudbou a so zvukmi. Ja som to už znižoval, ale asi to znižíme ešte viac. Čo ma zaujíma je tá vec, že vlastne nič. To je všetko. OK. No a ako ste si mohli všimnúť, tak som sa nezmenil to, že je to vlastne hra Uncharted 4, čo je najnovšia hra. A máme ju aj v češtine, čiže by to mohlo byť úplne jednoduché hrať. A aj ten príbeh je úplne super, takže preto to vlastne aj natáčam. No takže hlavnú postavu máme Natha a vlastne za to v kuse hráme. Teda vlastne ešte tam budeme hrať za jedného. A to je sama. Ale však to samozrejme uvidíte všetko v pokračovaní. Boha. OK. Musíme sa strať týchto zmrdov. Piči, ale grafika je dobrá, čo? OK. Kurník. Však ale ja kam mám ísť? Aha, tam. Tým smerom. Aha. Jasná, čo ja mám s tým, že majú veľkú loď, ja mám väčšiu. Wow, fuck! Čo si? No vôbec. Ty kokos. Však ale toto není normálne, aby... Wow! Ale do piče, však ale som ani hru nezačal hrať. Jebem ti ja boha. Však ale kúrňa. No dobré, aspoň že to ide o toto. Však ale čo ja sa mám vyhýbať tým svetliciam, alebo čo, tak ja neviem kam to dopadne. Wow, fuck. No jasné, aj spredu, zozadu, ty kokot, ne, ešte skáde. Fuck, no tak toto bolo oslop. Do piče, ne, však ale už dosť, kámo. Však ale... Natha nám vyhodilo. Vynožice. Poďme sa vynožiť. Fú. Ponoriť. Fuck! Nečítam to nejako. Kámo. No tak ale toto by ťa inak rozdrbalo. Takže sa asi máme znova vynožiť. No plávaj kámo, veď zomreš. Veď čo je? Či to mám držať? Hej, som v pohode bracho, neboj. Čak ale jump, what the fuck. Ako ťa mám kryť? Aha, takto. Som to už zabudol hrať, lebo som to dávno prešiel. Real shit, bačo. Kurva, nehyb sa. Aha, tak to není výbušný šut.
Ale to čo majú oni, svetlice? Jeps, ha! Kokoti! No nevadí, poďme ďalej. Čo, máme tu ďalší, a kde? Oh fuck! Ale tak toto sú žibráci, ne? Skúste nabíjať tú zbraň. Čiže ja nepotrebujem nabíjať, ja som sám za seba. Som vlk samotár, motherfucka, ono sa mi to nabije. Ale do piče, veď ma zabijú. Čakaj, dobre, jeden padol, druhý padol. Tu to niečo... tam máme ísť. Nastúpiť. Čakaj, jebme kotle. Poďme. Tak akože hra nám začína z hurta, no. Žiadny príbeh, žiadny... O kurva! Žiadny príbeh, žiadna sranda, proste nič. Jedine čo tam bolo to, že sme na pličkách a pľavíme sa do neznáma, ale inak je to po piči hra, no. Sa mi to ľúbi, žiadne zbytočné okecávačky, hneď more, jeb akcia a ideš na to. Čo napravil? Tam mám ísť? O nie! Tam som nemal ísť. Začína vám príbeh. Nathan. What are we gonna do with you? You must be tired of these lectures. I know I'm tired of giving them. And now you have to stay here with me all weekend instead of going on retreat with everyone else? I don't care. Yes, that's the crux of the problem. I don't see why I'm the only one being punished. Because you started the fight. You wouldn't give me back my book. I told you to leave those books in your room. You only have yourself to blame. Doesn't give him the right to just snatch it from me. Does that give you the right to start throwing punches? It wasn't just about the book. What was it then? Nothing. I'll save it for confession. No matter what I try, you seem insistent on going down the same sad road as your brother. What a waste. Sam! No, a vráťame sa k samostatnej hre zase. Volanie dobrodružství. A ako si môžete všimnúť, tak vlastne je to to, čo kedysi bolo a sám je vlastne ten istý, ako tomu poviem, partner, ktorý bol s nami aj na tej lodi hneď na začiatku. Aha. Tak to asi nevylezeme. Však ale kámo, taký zamláda more a beha jak asasín po tých strechách. No a sme v síročinci. A snažíme sa vlastne stať úsno. Ak si všimnete, tak nie. Ale sa mi zdalo, že tam bolo oni. Wow, piče, skoro som sa zdrbal. Tady to pôjdeme tady to. Nedá sa nejako zohnúť? No tu máme voľnú cestu. Do piče! Nedá sa to nejako priblížiť? No mám piči, ja vám neverím. No jasné, zase sa otočil žebrák. No zmizni ty čierna huba. Oh sorry, nechcem nikoho uraziť, ale... Nie som rasista. Dobre, môžeme ísť. Dáme kotúľ. Brácho, ja som iný to ten...
parkourišťa. Dá sa preliestať to cez okno potom? Či tam je okno? No piči, ako to mám vedieť, či tam je okno alebo nie. Ale čo tam robíš, more? Ťahaj stade. On tam niečo kreslí. Ok, tak poviem bližšie. Rozhľadnúce. Aha, takto. No tak tomu verkám, že ideme k oknu. No, takto. Však ale do piče! To nefunguje. Očividne, more. Joj, naopak. Či piči! Toto sa robí v detských domovoch, páči sa? Wow, kurva, tak toto bolo bracho. Otoď sa moja. No veru, Safra, ty smradlava kurva. Ťahaj. No mizni. Nemám na teba celý čas. Rok, 500 korún, 9 eur. No, ťahaj. Boha, ešte ak by sa vrátil, tak by som sa si zasral. OK, my padáme. Sám, nazdar. Asi dole, že? Tak honem, ty píčo. Čak ale, kurník, ale inak silný chlapec. No teraz mi ešte počkať, tady je to asi. Wow, jump. Jump sem. OK. Dobre ľudia, zatiaľ vám poviem, ako takto leziem, tak. Na výber máte z hier teraz momentálne, čo mám doma, tak je GTA 5, čo som myslel, že to asi nebude zažívne, lebo keď sa prejde raz príbeh, no neviem, proste poviem vám hry a vy si vyberte, čo by ste chceli vidieť ako ďalšie video. Alebo budeme pokračovať proste v Uncharted. Tam je sám, dobre. Ale mám taký dojem, že nastane ukážka. Tak najprv vám to poviem. Mám z hier teraz Tomb Raidera najnovšieho, Uncharted tento nový, potom tam mám Call of Duty Black Ops 3, tú GTA 5, Watch Dogs 2 a dokázal by som zohnať ešte nejaké iné hry. A teraz mám v pláne zohnať Horizon, takže dúfam, že sa nám to podarí. No. A my sa púšťame do hry. What is that? Really? Again? It's nothing. You told me you'd stay out of trouble, though. He was talking shit about us. So? He said that Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because... Nathan, come on. They're just saying it because it gets to you. Alright? You just gotta learn to laugh it off. You wouldn't. I'll do as I say, not as I do. Here. You'll catch a cold. So, what are you doing here like this anyway? If the nuns catch you, they're gonna call the cops. Well, I got something for you. I couldn't wait till Christmas. What? It's outside. What happened to us staying out of trouble? This is an exception. OK. Takže sám riskuje svoje krky. Však ale podaj mi hnátu, ne, ty vole. Give me a hand. Right? This is enough. No ale napríklad, keď som to hral, tak som si nejako nečítal tie titulky extra. Ale až teraz som sa dozvedel, že vlastne sám bol bitý v onom. V tom siročinci. A vraj do piči siročince pomáhajú ľuďom. Teda deťom skôr. No. Hej, vidíme aká je realita. No čo už. Ale tak naučí nás to. No a do piče, ale mohol by si tam uskočiť, ne? Hop. OK. Veď ale kokos pozerá sa na mňa a nepomôže mi. To už čo je? Wow, motherfucker! Ty kokos, skoro som si jebol hlavu, hehe. Nevadí.
No, poďme. You didn't try. I did. At least I thought I did. No, it doesn't matter. We're gonna take the high road. The high road? Just follow me. Watch this. Whoa. Now, we take the high road. Have you done this before? No, máš vždy nejaký plán. Šikovný chlapec toto. No, okej. Here, come on. Your time. Čak mi to pustí, ne? Čak, jak mám ísť hore? L1 a hore. Kámo, les poriadne. Čaká to lánu zober. O, dobre. Čakal som, že ho tam nehajú a že sa im objaví, ale ne. Working mostly. Still getting that girl? Sa mi ľúbia tieto parkour hry, no. On again, off again. Currently, Prvky z Assassina hlavne. Z Láry. A vlastne však Uncharted bol taký od začiatku, takže... No okej. Dobre. Hop. Či kokot, to tu nemyslíš vážne, že to mám jumpnúť. Aha. Či kokot. A však ale jak sa uteká, alebo šprintuje? Okej. Či pičo, chyť ma. Wow. Á, ty kokos, jak si jebol hruď. Á. see? Yeah. Nothing to it. Stay with me. Však ale snažím sa, ale tak ty si moc rýchly na mňa. Teraz hore? Yeah. Totally. To sú inak one arogantné a... Jak sa to povie? No zase to piču funguje, no dobré. Arogantné a... What? Už ma nenapadne ten správny výraz pre to slovo. Right down. Nice and easy. No, to je jedno. Čak, ale ty opica, wow! No tak ja som taká istá opica. OK, teraz čo? You ready, Tarzan? No, daj to sem, nech sa idem hodiť tady. Alright, go ahead. Ja ti ukážem, čo viem, kámo, toto si ešte ani nevidel. Pokiaľ ma pustil, áno. Ti ukážem také Totally Spice. Jump! Aha. Tak to bolo je broku. Uíhu! Poď, podám ti ruku. Aha, čo, kam by si šiel? Aha. Dobre, to sa mi začína ľúbiť. Hop. Vrajme, ja som tú hru prešiel dosť dávno a už si veľmi nepamätám tie prvky, ale teraz si začínam všímať detaily, že tí tvorcovia hry si dali záležať ešte aj s tým, že You, huh? Yeah. Not bad. aha, že Up here before? This particular one? No. keď niekto stojí, alebo teda keď vlastne nepustíme tú osobu vyliez hore, tak ona nevylezie, čiže to je dobré. To sa mi ľúbi, no. Až na to, že ona by mohla úplne nakade prejsť, ale tak to je úplne jedno. You wait here. Čo tiebe? Tak to už je aké ačné toto. Hopľa. No veď ale chyť sa. No. No, daj tam tú pačtu. Ty kokot, asi by som sa dosral. No nevadí. Hop. Kámo, ale chyť ma. Prosím, chyť ma. Fú, ale že by ho nestiahlo, že by iba ho tak trošku natiahlo, no neviem. Fú. Na gori dva, no čo poviem, hej. Hop. Follow me.
about you take this one? Aha, dobre, môžeme to skúsiť, ale kokot, ak to zahodím a už sa to nevráti, tak ja za to nemôžem. Oh, you'll leave. OK, L1. A to iba pustím, alebo čo? Stiskam. Aha, stiskam. Čo kokot, na prvú. Aha, asi som nemal skákať do strán, ups. Nevadí. Takže na prvú a ideme na to. A musíme skočiť tam. Kurva, ja som dobrý. Okay. Ty už si tu? Ako si zobral sa aj to láno? Si mi nejaký podozrivý, brácho. Alright. Ja viem, to je rebrík, no. A čo? Ako pôjdem dole teraz? X-ko? Hej. Now, head down. A nejako sa šuchnúť? No, výborne, akčné prvky hier. Skoro som si vyvalil palec. Just like that. We're out. Alright. Check it out. Huh? Whoa, you got the 250? 250? What are you talking about? No, this is the 500cc twin. No way. Where'd you lift it from? Whoa. That's a low blow. But hey, I'll have you know that I am a changed man. Bought this with hard-earned cash. Here, come on, take a seat. What? The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something. You are too smart for your own good, you know that? Alright. I got this job. Pays well. Really well. But, gotta leave town for a little bit. What's a little bit? Like, a year. At the most, and then I'll be back before you even know it, alright? You're bailing on me. Come on, don't be so dramatic. So it wasn't bad enough to leave me in that place? How could you do this to me, Sam? Wait, I'm doing this for you. The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, when you're out, Years? Take me with you. I can barely support myself. I'll pitch in. I know you think the orphanage sucks. You have no idea. Yeah, but it's the best thing for you right now. Alright? You just gotta trust me on that one. It's not fair. Nothing about our lives has been fair. We've made it work. Right? Sure. Well, you know, the bike wasn't the only surprise. And I guess I'm gonna have to ruin the next one. What? I found Mom's stuff. Everything that Dad sold, I tracked down the buyer. If you're saying this just to make me feel better, Swear to God. where? On the other side of town. What do you say we go and get it back? You mean steal it? It's not stealing if it was ours to begin with. I'm pretty sure the cops aren't gonna see it that way. Well, then let's not get caught. You ready for this? Hell yeah. Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? You're gonna have to do it better than that, pal. Acabemos con esto. No ty koko, no tak poď ty mrtka. No, zautočíme štvorčekom. Prás, čau, na, tu máš. Chingada, este gringo Džingales, dostaneš na piču, čo to smieš. Gustavo, yo, fuck. Dobre, útok zo zálohy, poďme, tresk, prejazd, lobec, trojuholník, trojuholník som povedal, piču. Čo mám robiť? Ale toto je dosť nefér. Zmrdí vydrbaný. Tam jeb, čau, ucho. Či za ucho. Či kokot. No tak potič, čurák. Ty zmetok vyjebaný. No tak, no poď, poď.
Ohoho. Jasné, hlava je úplne v pohode, že? Piče, však ale Bisonate. Tak a prejeb ho cez tú zabranu. Tak nie. Daj mi pokoj, ty zmrt. Vypínať. Teraz mu namlátim kúpiť na ten špatný ksicht. Ale drž hubu, veď ti nerozumiem. Aký je vysmiatý. Kadalo. How long am I supposed to be in here? Huh? Where's the toilet? You're looking at it. Have fun. I will. Gracias. Get up. I was having a great dream, too. Hey. All right, easy. No do piče, no ako keby mňa takto niekto zavre, ty kokos, tak asi zdochnem. Mám klaustrofóbiu poprvé a zase je tam strašne veľká ona. Veľká pravda, akože v tej hre, že proste vždy ten nevinný dopadne na to najhoršie, čiže mňa museli jebť na samotku. No, čo už. Ale Nate sa nezdáva. Tak, ideme za týmto čurákom. Ešte si bude aj srandu robiť z každého. Tak to je náš Nate. To je náš Nate. Hey, gringo. Y lo que hiciste a Gustavo. Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Čo na mňa čumíte všetci? Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él. Škoda, že aj toto není preložené, no. Myslím, že je to portugalčina, ale nie som si istý. Však ale kam ma bereš? Ideš mi dať na prdel, 30 na tvrdo? Prečo ma chytil? Však ale nechytaj sa ma, ty uchyl. Fuj, aké máš masné vlasy? You speak a little Spanish, you know. Wait, what did you say? Prisám Bohu, že on mu ide dať obušok do riti. No tak dúfam, že ja tam nejdem. Tak, koko, čo sa staráš, ten obušok ti napchám do nosa. Jo, ale ten dostáva dobré rány. Pelendrekom. Dobre, veď ja idem, boha, čo do mňa strkáš, kokot? Super. Nechcem nič vidieť radšej. Do piči, no tak mi povedz, skôr kam mám ísť. No ani kokot, choď tam prvý. No ani piču. Ti vravím, choď tam prvý. Ty ma tam zavrieš a zdochnem tam, ne? No ani piču, čau. Želiezo. Dobre, mám piči, idem tam. Nebol agresívny. Ale poď aj ty. Yeah, this isn't sketchy at all. Hey, you know, this doesn't look like the warden's office. Teraz mi zaredlo trochu. Čak, ale tu keby ma zabije, ty kokot, a hodí ma do týchto hovien, čo tu plávajú, tak...
sa o mne už nikto nedozvie. Through there. Through here? Púšťaš ma na slobodu, bracho? Here we are. Take these cuffs off or what? I want in. In? Whatever you hope to find up there, I want in. Come on, Marcus. The deal was just to get us in and out of here. That's it. Just? I'm sticking my neck out for you gringos. Yeah, and Rafe is paying you a lot of money for your trouble. See? But not nearly enough. You were told not to open that. Yes. I was also told not to take bribes, not to bring anyone here, and not to beat on my inmates. But here we are. Just be careful with that. It's 300 years old. I was a member of Captain Henry Avery's crew. You know who that is? He was a pirate. The pirate who pulled off the biggest heist in history and got away with it. I looked him up. It's great. Over Can we- $400 million worth of gold and jewels, all from one single ship. The Gunsway. I'm familiar with the story. Can you get to the point? I occupied the highest cell in the Spaniards' prison. Here. I hope someday you will find your way into this infernal place, bear my cross, and discover the riches of paradise. What? What do you want? The riches of paradise. It's a metaphor. No. You and your friends did not pay to get into this infernal place in search of a metaphor. I want in. Tell you what, let me go up there, check out the prison cell. If there's still anything there after 300 years, we can take this up with Rafe. Come on. Letter. Por favor. How you gonna get up there anyways? Climb. Oh, unless, of course, you want to do it, since you want in and all. Just don't break your neck. That's the plan. Hey, did you bring what I asked? OK, čiže ideme hľadať bohatstvo ráje. Under the work table. No dobre, veď ja som skúsený lezec. No. Čakaj, ako to bolo? Tam sa mám asi dostať, že? Ale ako pomaly sa šúcha, to je príjemné. Go, piece of cake. Dobre, trochu si zašplhám, no tak poďme šplhať. Tam by som chcel ísť. Tam sa dá ísť. Čo tam je, kurník? What have we here? Čo tady máme? Jojoj. Ale tak aspoň sme voľní, aspoň na chvíľu, no. Bingo. OK, hlavne, no dobre, akože dajme tomu, že je to hra, hej, ale že by tam ten hák bol tak naschvál nastavený v reále, asi ťažko. OK. Tady hore. To si pamätám. A teraz je ten... Vidíte? Tam sa musíme dostať. Preto povedal, že si trochu zašpláme, no. No, hoď to sem. OK. Here we go. OK. Fú, tá voda je pekná. Farbou. Keby takto voda... Dobre, nejdeme tu riešiť grafiku. Keď skočím, sa zošuchnem. Čiže len hodiť kotku, že? A teraz môžeme skákať tie moje bočné pády. Oh fuck. Samé naviaci lano, ok. Očividne automatika, no pohode. Ty kokot. Som sa skôr zasral. Hop. Hop, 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 hop. Tuto sa šuchneme. Skočíme a dáme lano. Fú, jaký frajer som.
No tak toto bolo ochlop. Wait till Sam hears about this. Taký nadšený. Tady to hore. Okej, tu je nič, tu je nič. Toto si pamätám, akože nebudem to nejako zdržiavať a robiť sa, že neviem káde ísť. Takže tady to. Tu trošku zhrdzajú na streche. Jump. Hore. Hore. Ty kukus! Aha, dobre, očividne by som to ustal do piči, keď mi jebol taký šuter na hlavu momentálne. Tak toto... môžeme ísť... No, jak som stále to tady, to je to zaujímavejšie. No, tak alebo nie? Počkaj, ale tu hore je niečo. Čakaj, ale opička les? Hop. No. Prečo nevyskočiť? Asi nemá ako veľmi vyskočiť, že? Počkaj, ale... Takže potom idem dole. Skočíme na tu. Oni piču. Kámo, ja kade mám... No po piči, ja neviem kade mám ísť teraz. Počkaj, ešte tu bola jedna možnosť, stade to, že? Asi skôr, hej. No, tam to vyzerá, že tým okienkom pôjme hore. Ale rýchlo, kým sa to nezrúti. OK, takže sme... O, co teď? No. Tu máme niečo? Odložiť, priblížiť, otočiť, tak chcem. Ako sa to otáča? Je to len takto. Odložiť, prečist. Fú. Celkom dávno. Že by tam tá listina stále ostala. Len tak položená. Dobre. Hop. Wow. Dobre, ešte teraz asi musí byť vrchom. No poď. No jasne. Jump. No ale bez zistenia takto liez, ako to je frajerina. A tam je tá väznica normálna. Či kokos, ale pri akej prírode je tá väznica? Fú. To je ako tá opustená. Neviem, ako sa volala. Na tom ostrove. Shawshank, či jak sa volala? Tuším, že nejak tak. Či to bola iná väznica? Neviem. Teraz neviem, či mám ísť do okna, ale asi hej. Here we go. No, a máme tu niečo logické. Tak kde začít? Čakať. Otvoríme si toto. Prevrátiť. Tam máme... Ako sa to približí? Takto. A máme to do piče. Máme tam... Však ale... Jaj. Tam je nejaké sluníčko. Toto asi ťažko otvorím. Ale čo potrebujem? Nezabudol som ja niečo zobrať z niekade. No tam je slnko. A prevrátime to. A tam je...
Počkaj, nedá sa to zložiť, to nechcem, aby som to chcel prečítať. A keď to zložím. That's more like it. Jo. Zodiac symbol. Čiže zverokruh. Strelce a štíra. Strelce a štíra. To máme tu. To je to slnko a strelec a štír. Strelec je tam a štír. Štír je škorpión, tuším, po česky. Tu. Čiže 2. A slnko ukazuje čo? Ja nie. Strelec a štír a strelec je X. Čiže 12? X a 2. Ne. No. Piče. Však ale... Jak to tam mám? No, tak. X and II. Alebo to bude 2 z 10? Nie, je to ono. Si kokos, ja som aký logik, čo si, jak? Kříž. Však pekné, no. Igna. Factis. Keepimos. OK, tak to si bereme. Čo, už tam nebude nič. Guess this is it. Time to head back. Oj. Tak vlastne teraz sme asi v tej najvyššej väznici, nie? Tuším. Gotta watch that first step. Hop. Fuck! Ty kukus! Voľa, ako som sa bugol. No, dobré. Takto. Sa cítim jak taký hasič. Hop. Zase jump. Jump. Tady to. Ty kokos! Kámo, ale poďme, lebo je to tu nejaké prehnité, sa mi zdá. Čakaj. Wow. Ty kokos, fú. Akože hral som to, ale keď hráte proste ten príbeh a snažíte sa prežívať to s ním, tak je to fakt akože ja mám riavky v niektorých hrách, keď to hrávam, takže ja som taký typ, že to fakt prežíva s tou osobou, za ktorú to hrá. A to som dojebal, kámo. To som dojebal. Ježišmária. Oj, no nič. Musíme stať to. Jump. No a rýchlo hore. Wow, kým sa to neodlomí, ale neodlomilo sa. Teraz stať to. Hop. OK. Fú, ty kokos, ale on musí mať akú strašnú silu v tých prstoch, v rukách a proste celkovo, lebo však to je neskutočné, ako on sa chytá iba koncami prstov. Teraz zlozieme dole. Á, tam je už on. Made it. What'd you find? Greg? What? Place was picked clean. There's a clue hidden up there somewhere. I couldn't find it. Are you sure? Were you looking in the right place? Maybe I missed something in the letter. It could have been another tower that collapsed centuries ago. Any plans to this place? You know, like blueprints? Could be. There's a bunch of old files. Okay, great. Go look through those, okay? See what you can dig up. Meanwhile, I'll talk to Sam. He's our Avery expert. Maybe he can make sense of this whole mess.
Right. I'll look through the files. Turn around. When you're done talking to him, come and find me. You got it. Gringo, if I catch you fighting one more time, 1 week in the hole for you. Exactly right. No, nejde, bych chceli. Sí, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad? Hijo de puta. Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, te vas cuando estás ganando. Párate, ¿eh? Jesus, they were are you all right? Just another day at the office. Come on. Hey, whoa, whoa, whoa. You're gonna keep me in suspense, are you? You were right. No, we were right. Just gotta find Rafe. Rafe. Don't stop, please. Oh, come on. Like you said, we did this. You and me. Now this rich asshole comes in on the tail end. How long have we been trying to get in here? We had some leads. No, we didn't. Okay, not one. So like it or not, no Rafe, no Vargas, and no getting in here. Speaking of Vargas, we got a problem. What kind of problem? Did he let you into the old prison? Yeah, he did. After he read the letter. So how much does he know? Enough that he wants a cut. Shit. Rafe, if anybody else finds out about this, I'll work it out with Vargas. Don't sweat it. Right now, let's get on to more important matters. All right. Let's find somewhere a little more private. all right, coast is clear. Okay, so what do we got? Oh, shit. Hey, May I? Just be careful, okay? Wood with gold and silver inlay. It's well made. It's hollow. Why would one of Avery's men go through the trouble of hiding a cheap crucifix? It's not a crucifix. Technically, a crucifix is a representation of Jesus. It's not Jesus. You're right, there's no crown of thorns. He's tied to the cross. If it's not Jesus, then Read the inscription. Digna factus recipimus. We receive the due rewards of our deeds. Look at you. That's the benefit of growing up in a Catholic orphanage. That's St. Dismas. Penitent thief. What's the connection? Guys, let's just pretend I skipped all of Sunday school. Okay, during the crucifixion, Jesus is placed between two thieves, okay? One of them mocked Jesus. The other one, this guy, was penitent. He accepted his punishment with grace. And Jesus brought him to paradise. Penitent thief. Yeah. What? You figured it out? There is a cathedral of St. Dismas in Scotland. The last sighting of Avery was in Scotland. That can't be a coincidence. You know, I have my doubts about you, too. But let's find Vargas. Get the hell out of this shithole. Let me guess, this is the guy you picked a fight with? Didn't know he had so many friends. Te dije que no hayamos terminado. Mira, nos ganaste, ¿ok? Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales! You know what? Tú no te metas. Okay. Oj, a začíname, hehehe. A kurva, jak sa bije? Ja som zabudol. Štvorčekom. Trojuholníkom. Štvorčekom. Trojuholníkom. No dobre, poďme. Jeden padol. Ale sám sa nesere. Poď. Ale koho ja mám byť? Veď tu už nikto nie je. Ok. To všetko? Už dvaja, hej.
Ty kokočik, ale dostaneš nápad, čo si tresk. Bo ale tu ich má tam koľko tých zmrdov. To není normálne, aby tam mal toľko kamošov. A kde je ten čúrak hlavný? To by som ja chcel doriadiť. A tu je, nie? To neviem, to má telko. O kámo. Akože Nate sa vie byť tiež. To ti poviem. A tu si! Ahoj! Ty čurák, ja ťa ako dodrbem teraz. Poď sem ty zmetok. Púz ma ty hajzel. Wow! Kurva. Pros po tej gebni. Jasné more, najväčší frajer, keď má kamarátov. Jau, ty kokos. Alguien más necesita que le recuerde las reglas. ¡Alíñense! ¿Qué es esto? ¿Eh? Dame. Are you bringing in contraband? ¡Cállate! Who do you think you are? Llévalo a su celda. Trae a los gringos a mi oficina. Déjanos. Déjennos. Took you long enough. We almost got killed, you know? You still might. Vargas? Seriously? Oh, I didn't find anything. It must be in a different tower. Well? What can I say? I was raised Catholic. I always carry one. Hey, look. It's worthless, all right? You think I'm an idiot? Okay, you want to renegotiate, fine. Stop acting like a third world thug. Put the gun away. Thank you. We're willing to give you 10%. Think half. We're doing most of the work, 20. And you'd never find it without us. 25 equals. 25. Does that sound fair, guys? Suppose I can live with that. Yeah, sure. Maybe 400 million divides nicely by 4. Looks like we have a deal. Yes, we have a deal. And if you ever cross me again... Jesus, that's that. Are you out of your goddamn mind? You want to find out? Guys, what are we doing here? We're sticking to the plan. Was this part of the plan? Just follow me. Come on. Come on! A kurva. Damn it. Rafe, where are we going here? The lighthouse. Jajaj. Raf to dojebal. No nevadí. But which way? I don't know. Get outside and figure it out. Mleko má svine, no. Get in! The window! Nathan, give me a hand. Bá, dá sa to. My to vytrhneme. No tak to sú bohovské mreže. Na otlačenie. Ako za starých časov, ja a sam. Poď, nesmú nás chytiť proste. Kurva, ale keby aspoň viem šprintovať, ale ani to neviem. Poď. Wow.
Čo to vylom? Po piči, no a teraz kam? Ale ja som posledný, hoši. Viete o tom, že sme teraz v momentálnych reálnych stáčkách? Come on, gamo. Come on, gamo. Šurák. A vlastne najmu to povedal. Nevadí. No, musím začať čítať tie titulky, ale to sa nedá, bo keď je tu taká akcia. No, dobré, okej. Tak je to. Hop. O, do piči. Jasné, samozrejme, mne sa to muselo stať. No ale no tak, zase. Sám sa inak Bala Supermana išiel. Ma pustiť žebrák. Tak, vypínák. Či kokot, ty si inak práve. Počkaj, to je Raf, nie? Či? Či to je sám? Boha, keď majú také isté vlasy skoro. No. Pust ma, prosím ťa. Je za mňou? Prečo nie je za mňou? Bá, ide za mňou. Poď. To vyzerá byť sám? O, do hajzlu. Teraz skáde, kámo. Poď. Poď, boha. To musíme dať. Čo? Veď ale to čo? Ha? More, veď to Q a do pi... Jau. Veď ale to čo za pičovinu, však som jumpol. Očividne, more, to tu sa chytí kokot a tam nie. Čo už je? Les. Tak, také opice. Jump. Poď. Už sme za chvíľku tam. O kurva. Poď. Hej. Strieľaš, očividne. No poďme, kámo. Hýbaj sa. Poď. Poď. No, you hold on. Give me your other arm. Come on, Reed. No! Got him. Oh, no, he's still down there. No, he's gone. Come on, the boat's just beyond the wall. No, I can't. Can't leave him behind. Nate, your brother is dead. Either come with me or join him. Just have it your way. Sam. Oh God, no. Oh jo. Tak ja neviem. No ale asi... Prepáč mi to. Som si tebe sitná svinia, ale... Musíme ujsť. Okay, gotta get out of here. I'm coming. Keep coming. Prepáč mi to sám. Ja si budem plakať. OK. Tak, a začína nám ten pravý príbeh. Sony Computer Entertainment. Tak, to sme mali krásny úryvok k tejto hre. A ja si myslím, že by sme to mohli aj ukončiť. A pokračovať teda na budúce.
Takže ak sa vám moja tvorba videa ľúbi, nezabudnite like, odber a koment. A ak som nejaký zábavný a ľúbi sa vám moja povaha, tak budem veľmi rád, ak to oceníte teda subscribeom. A my sa budeme vidieť teda na budúce a mali sme vlastne taký krátky úryvok z tejto hry. A ja si myslím, že bude to mať určite zmysel natáčať ďalej, lebo mňa tá hra mega baví, ja už som to prešiel dvakrát. A dúfam, že sa teda vidíme aj na budúce a podporte teda moju tvorbu. OK, tak ja sa teda s vami lúčim a nezabudnite sa pozrieť na ďalšie videjko, ktoré vyjde určite ešte tento týždeň. OK, takže majte sa guys.